Jo, čaute ľudia, moje meno je Drax a dneska vás tu tam pri novom videjku, kde si ideme konečne prehodiť plasty, ideme si umyť motorku, lebo je po jazde a je docela špinavá, treba už vymeniť aj filter a hlavne čo ma napadlo na videjko, že vymeníme si plasty, aby ste vedeli poprípade jak sa to robí a tieto plasty už mám docela dlho, tak si chcem dať tie Red Bullácké, tie klasické, takéto presne, tu ich máte, tieto si chcem dať, akurát mám tieto. A z týchto proste chcem zmeniť na tieto, aby ste to pochopili, naspäť to chcem dať. Tak bez ďalšieho obkecávania poďme na to. Takže ako vidíte, motorka je docela špinavá. Takéto plasty, ako som vám ukázal, takéto Red Bullácké originál, tento sa mi nedal vyťahnuť, lebo tam ako je za blatníkom, tam máme filter. Tu máme filter, vám to ukážem pekne takto. Tu máme filter a tento plast, to je ten Red Bullácky. A ja som chcel pôvodne všetky plasty takéto čierne, ale nakoniec som zistil, že tento plast, keďže je prepojený až sem, sa nedal vyťahnuť. Tak som ho vyťahoval pol hodinu, aby som ho nezlomil. Nakoniec som zistil, tieto tu čierne plasty, čo mám, tie tam nepasovali, ani jeden. Takže ja by som mal v podstate celú motorku čiernu, len toto by bolo oranžové, takže by to vypadalo dosť blbo. Tak som urobil nejak túto kombináciu, som ju nakombinoval a za mňa nevyzerá to zle, ale akože už to chce zmenu. Filter ako kúkame netreba čistiť, ale my ideme meniť tie plasty, ale čo rozhodne treba vyčistiť, to je samotná motorka, tak poďme na to. Dobre guys, takže musel som zmeniť miesto, aby na tráve neboli kusy blata, takže dáme si ešte raz obhliadku motorky, ale nebojte, dáme to zrýchlene, tak poďme na to. Dobre guys, takže zabudol som hovoriť nejako vo videu, alebo stratil sa mi kúsok zvuk, takže bohužiaľ to musím dodabovať a ako vidíme, motorka už je krásne čistá, je krásne, nádherne vyčistená, čistúčka, celá sa leskne, spredu aj zo zadu, predný blatník, maska, všetko. Tu máme už tie plasty Red Bullácké, takže môžeme ísť ďalej do videjka. Keď si narozobráte motorky, hovoríte si prečo? Presne preto to, pozrite sa, čo sa skrýva pod tým kolenom. Pod tým krytom na koleno, koľko blata. To si ešte pomyslíte, čo sa skrýva pod maskou, tu pod blatníkom zadným, pod týmito bočnými krytmi, čo sa môže skrývať. Takže preto rozobráte motorky. Tak poďme ďalej. Keď som dával dole kryt na koleno, stratil som šrobík. Tuto som stratil niekde šrobík. Takže držte mi palce v tom ho nájsť. Guys, takže aktuálne už 25 minút hľadám imbusáky a ja neviem, kde sú. A nudil som sa tak. Som to previazal. Ja neviem, proste nudím sa. A neviem, kde sú. Hľadám ich a popri tom sa nudím, chápete? Lebo ja fakt neviem, kde sú. Mám maximálne tak olej a také blbosti. Ja fakt neviem, kde sú. Tá, idem ich nájsť a dúfam, že ich nájdem. Sorry, ale je to strašne vtipné. Dobre, idem ich hľadať, aby nebolo zbytočne dlhé video, tak ahoj. Guys, takže je tu taká menšia pauza, po 35 minútach už ma to nebaví, tak ja tu idem celé preukladať, celé to tu idem poprehľadávať a snáď tu niekde budú, takže tu vám spravím ešte fotku, ako to vyzeralo predtým. Počkajte, ešte ďalej. Tak toto vyzeralo takto to vyzerá teraz a takto to vyzerá teraz. Tak, teda čo? Počkaj, to čo je? Nie, teraz. Počkaj, však to je ešte horšie. Myslel som, teraz. Fú, dobre, všetko je klid, upratané. Dobre, čo to je? Vidíte to? Imbusák. Tak skúsime to ešte raz. Prosím, nech to nie je rozbité. Prosím, nech to nie je rozbité. A? Yes! Yes, sú tu imbusáky. Technicky za to texáky, ale kto z vás by to rozlišoval, takže je to úplne jedno a budeme to volať imbusáky. Yes, mám ich konečne. Viete, kde som ich našiel, že o 30 metrov vedľa inej budove, ale to je jedno. A mám ich, yes, spavnuli sa tu úplne náhodne. A my môžeme ísť
rozubírať motorku, tak poďme. Ok guys, takže motorku máme odratu, je úplne holá, vidíte minimálne o 5 kg ľahšia. Ani jeden plast na nej není, no tieto blbosti sa nepočítajú, filter by som mohla si vypucovať, ale kašľať to. A ešte ideme vyvápkovať, ako vidíte, a ešte špinavá nádrž má špinavú, olejno má znútra špinavé, všetko je špinavé ešte, tak ešte ju treba vyvápkovať a potom nahodíme tu Red Bullácké plasty a budeme mať hotovo, tak poďme na to. Ok guys, takže my tu máme krásnu čerstvú mytu, ešte si teče voda. Konečne pekne čistá, taká aká má byť. Môžeme ísť nahadzovať Red Bullácké plasty, tie už som umyl a ešte tieto čierne plasty, tie musím ešte umyť. Ale to už vám natáčať nebudem, tak poďme nahadzovať Red Bullácké plasty, poďme na to. Bum. Čo? Prečo to ide odfodiť? Aha, lebo predný blatník máme, ako ste si všimli, zlomený na poli, takže bude to chvíľu bez predného blatníka. Ale to vôbec nevadí, pretože s predným blatníkom som urobil toto. Ok, takže s predným blatníkom som urobil toto, dal som tam mamuta a nech to poriadne pekne drží, lebo vidíte, je pekne puknutý. Som ho zlomil, som vo výjazde nabehnul na konár a no, na stromček malý a som ho zlomil, tak som tu dal mamut. A po škole v piatok, keď príjem, tak to hneď dorobím. A nebudem to dotáčať toto video, rovno ho vydám. Dám tam čierny blatník. A len aby ste videli, ako som vyriešil proste tento problém. Dal som tam proste toho mamuta a zafixoval som to, jak to drží takto. A dúfam, že to bude držať a piatek to urobím. Tak poďme dorobiť motorku. OK guys, takže poslednú vec. Kryt kolena som si namontoval akurát. Pevne drží, som ho musel remontovať, lebo som stratil šrobek. Presne tento som tam dával. To je jedno. A poďme si hodiť do garáže, tam si povieme viac. Akurát som išiel dávať dole zo stojana, aha, čo som našiel. Ten je riadny, no. Presne tu. Tu mám nohu a tu bol. To o pár centimetrov vedľa mám prepichnutú nohu. Ten musel byť riadny, tento konár. To čo už. Dobre chlapci moji, motorka už je v garáži pekne. Blatníček samozrejme zasychá. A už som našiel aj zdroj defektu. Pekná dierka, že? No, keď máme takýto drapak, tak sa nečudujem. Musím kúpiť novú mytasku alebo dunlopku, uvidím ešte. Asi tento týždeň pôjdem objednať, ale vidíte, jaká pekná dierka. To sa bude dobre meniť, čo? Ti nevadí, o tom bude ďalšie video. Dobre chlapci moji, toto bude asi koniec videa. Za normálnych okolností by som tu ešte porobil veľa vecí, však to je ešte roboty jak na kostole. Ešte kryty na tlmiči by som vymenil, tieto biele som tam chcel dať. Vidíte to pasok tej motorke krásne. Toto, tento blatníčik pekný by som tam hneď dal. Rovno namontoval a nech tam schne, ale nemôžem bohužiaľ. Oblečenie by som si umyl celé od blata, topánky, oblečenie, helma, všetko od blata, ale ani to nemôžem. A viete prečo? Pretože už je skoro 5 hodín a za chvíľu mi ide vlak do Bratislavy, takže bohužiaľ s tým nič neurobím. Tak sa s vami aspoň idem rozlúčiť. No a ešte aby som aj koleso dal dole, normálne so šrobkou, lebo potrebujem ho vymeniť, lebo akože s týmto akože jazdiť asi moc nemôžem. Duše, tie mám tam kdesi, náhradné. Plášť potrebujem nový kúpiť, takže ešte za normálnych okolností by som aj koleso zhodil. Ešte by som urobil aj... Dobre ľudia, bohužiaľ takto narýchlo musím sa s vami rozlúčiť, lebo ide mi vlak, ako hovorím, akože je tu ešte roboty ako na kostole, ale bohužiaľ s tým ja nič nespravím, proste nemám čas. Musím ísť do Bratislavy na internát, takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, rozhodne dajte like, hlavne odber, kľudne aj koment, ak niečo neviete, ak chcete niečím poradiť, alebo ak nechcete dať nejakú radu. Sorry, je počuť, že som chrípli, ešte som po chorobe a ako hovorím, je tu roboty ako na kostole, ale bohužiaľ s tým nič nespravím a musím ísť do školy, takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, rozhodne dajte spätný ohlas a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Pekný týždeň, čaute. Ok guys, takže som tu po jednom týždni, čo som tu nebol a blatník už je OK, teda ho už vidíme, ten je v pohode a mám že nový plášť. Čo to je, ani neviem vlastne, lebo mi to kúpal otec.
som bol v škole, takže neviem, čo mi kúpil. Tuším, je to Dunlopka. Neviem, sa mi zdá, že je to Dunlopka. Ale akože masívny plášť, chlapci. Tak táto sa bude riadne dobre jazdiť, chlapci. Ja by som to išiel aj vyskúšať rovno. Poďme na to. Ešte si tu domontujem tento blatniček. Sem hodíme. Nech sa tam pekne uchytí. A vyzerá to, že takto. Takže blatník nám pekne drží, máme ho nahodený, aj opravený, už není puknutý, trošku. Ale motorku máme, že v top stave. Opravené všetko, vymenené plasty, dokonca aj zadný plášť so zadnou dušou sú vymenené. Tam mám, že kufrík nový kúpený s vecami, náradím. A podľa mňa môžeme ísť vyskúšať motorku, tak poďme tam. Dobre guys, takže nový plášť, ako vidíme, funguje parádne. Fakt, že topovka. Hrabe jak sprostý a ide to extrémne dobre, takže môžete sa tešiť na videjka na YouTubeku. A toto by bolo asi všetko odo mňa. Vyskúšali sme to a premiestie sa do garáže a rozlúčim sa s vami, tak poďme na to. Dobre guys, tu je ešte menšie vysvetlenie, prečo mám nový telefón, ktorý točí nočnú oblohu takto. Mám Samsung Galaxy A56 8G, čiže dosť dobrý telefón za 500 €. A tu máme také krátšie vysvetlenie, že prečo ho vlastne mám a prečo toto video vyšlo nie minulý týždeň, ale tento, tak poďme si to vysvetliť. Dobre guys, také jedno menšie upozornenie na začiatok tohto videa. Toto video, ktoré teraz vyjde, výmena plastov, to malo výjsť, že minulý týždeň. Ale bohužiaľ, kreknul mi telefón, normálne mi odišiel Android. Mi dalo proste, že sa kolo dokola to reštartovalo. Nič to nerobilo, iba sa to reštartovalo hodinu v kuse, takže proste odišiel mi Android. Tak som si bol kúpiť nový telefón, mám že Samsung Galaxy A56 8G. To je jeden z najlepších telefónov od Galaxy, takže môžete sa tešiť na super videjka. A toto bolo také menšie upozornenie na začiatok tohto videa. A ešte točil som ho dva týždne, akože prvý víkend a druhý víkend, takže stále sa veľa vecí, tak sledujte ďalej. Guys, aktuálne som došiel a toto je masaker, vám poviem ľudia. Neviem prečo to dali nafúkať, že na 1,5 baru skoro. Neviem, však dívajte sa, že to je tvrdé, ani to nezmačknem. To je jak skala. Ale to je jedno, je akože extrém. Toto sa nedá s týmto ani porovnať. Ľudia, ja som cítil na tej motorke, že ona má tak o 5 kW viac. Že dajte si porovnanie toto, aha. To sa ani porovnať nedá toto. Akože extrém, fakt extrém. Ja som veľmi spokojný a ďakujem samozrejme môjmu ocinkovi zlatému milovanému, že ma zasponzoroval takto. Veľmi si to cením, takúto veľkú podporu. Tú extrémnu podporu od neho, veľmi si to cením, ako ešte raz hovorím. Ďakujem za ten plášť, za dušu a ešte aj za kufrík. Mi kúpil kufrík, prosím vás pekne, že za 20 €. A ideme sa pozrieť, čo tam máme, lebo mi chýbalo veľa súčiastok. Opačne to mám, frajer som. Ne, čil to mám opačne, že? Dobre chlapci, akože neviem otvoriť kufrík, dosť smutné. Hell yeah. To čo je tu? Tá chlapci moji. Like povinne všetci, alebo W. Dobre, tak nič. Povinne všetci W povinne všetci do komentára pre môjho ocinka. Pozrite sa, aký zlatý. Kúpil mi kufrík na motorku, lebo akože toto je všetko moje vybavenie. Toto, kľúčik a šrobováky 2. To bolo všetko moje vybavenie. A ešte, že plus toto, to je tak v hodnote dokopy, že 70 €, tak aj 80. Takže ešte raz extrémne ďakujem, W dole do komentára a my pokračujeme ďalej ve videjku. Dobre guys, a pokračujeme k ďalšej fázi a poslednej fázi tohto videjka, rozlúčeniu. Ďakujem, že ste sledovali toto video, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, rozhodne dajte like, hlavne odber, aj koment kľudne napíšte, ako vždy pod každým videom, ak mi chcete dať nejakú radu, alebo ak vy chcete radu, nebojte sa spýtať. Extrém, ja ako hovorím, extrém, nečakal som vôbec, že keď prídem, ja som len čakal, že nahodím si blatník a že dotočím video z rozlúčku, ale vôbec som nečakal, že budem mať nový plášť, Dunlopku peknú a že budem mať kufrík plný veci na motorku, takže ešte raz W do komentára pre môjho ocinka a dúfam, že sa vám videjko páčilo a tešte sa na ďalšie s novým telefónom, s lepšou kvalitou a čaute teda.